Ahojte, zostávame nejako týždeň, cca nejakých 5 dní do môjho odletu do Dubaja a rozhodla som sa, že by sme si mohli spraviť také videjko, kde pôjdete tento týždeň prežiť so mnou. Máme nejaké povinnosti, ktoré musíme vybaviť, nejaké veci administratívne, ale musím sa aj zbaliť a musím vybaviť ešte nejaké takéto. Rozhodli sme sa, že ešte keď odídem, mohli by sme stihnúť vlastne vydekorovať dom na jeseň. Ja viem, že to je šialené, ale proste potrebujem sa trošku potešiť. Takže aj toto nás čaká a toto videjko možno bude opäť zazraž trošku emočnejšie, pretože odchádzam, áno. Dobre. Zazraz. V každom prípade poďte so mnou, nebudem už obkecávať, však to všetko vlastne uvidíte. Tadá! Vec číslo 1, ktorú ideme vybaviť, dnes ideme po môj zástupný prsteň, ktorý sme vlastne dávali zužovať, pretože už keď ma tu na tento fešák požiadal o ruku, tak mi bol veľký a vlastne chcela by som si ho za sebou zobrať do Dubaja. No a keďže ho chcem mať za sebou, tak by som ho chcela mať trošku menší, aby mi nepadal a tak ďalej, takže to je dnešná misia, ale poďme pozrieť nejaké iné obchody, nejaké dekorácie jesenné a takéto kadečo, takže poďte s nami. Môže byť, trvalo to len 8 rokov. 8. Tak skoro 8 rokov. Jej. Konečne mi je dobrý. Jaké šťastné, iba chvostík. To sa ti iba zdá, to sú halucinácie, hlavne tam nechoď. Toto nechávam doma, chápete? Toto tu nechávam doma a odchádzam od toho proste. Ach jaj. No, bože, ja som tak sprostá. Prepáč.
No nič, poďme na to. Táto časť môjho vlogu bude možno trošku náročnejšia na pozeranie, ale myslím si, že to spolu zvládneme a pokiaľ ste videli moje video, kde ste vlastne zistili, čo sa deje, tak to bude možno niečo podobné. V každom prípade mám 2 dni od odchodu a je to veľmi ťažké. Z času na čas mám epizódy, keď sa z ničoho nič rozplačem. Sú to momenty, ako keď sme boli včera na prechádzke v lese. A ja som si uvedomila, že už tak skoro nebudem môcť proste byť v tom tieni stromov a voňať takú tú vôňu machu a tieto veci, takže to ma proste dohnalo. Sú to veci, keď s mojím manželom pozeráme film a takéto, takže je to náročné. Je to veľa momentov s mojím psom, ten mi bude mega chýbať. Takže momentálne mám také nejaké obdobie, kedy si vážim každú sekundu a snažím sa proste užiť si ten čas s rodinou a snažím sa nemyslieť na to, že odchádzam, aj keď samozrejme to vôbec nie je ľahké, pretože pomedzi to, ako sa snažím tráviť čo najviac času s rodinou a tak ďalej, tak sa musím baliť, chystať a takéto veci. Je to mega náročné a ako sa môžem priznať, tak ja som si nikdy nepredstavila, že takéto niečo ma bude čakať a že to bude takto bolieť, takže bojujem. Mega veľmi bojujem. Na druhú stranu, ak odbočíme od týchto sentimentálnych vecí, tak prosím vás, Slovensko, akože to, čo sa deje. Ja som vedela, že Slovensko je takéto, ale proste, keď to zažije človek na vlastnej koži, tak má toho fakt plné zuby po 5 minútach. Aby som vás uviedla do obrazu. Boli sme vybavovať veci. Zdravotká, sociálka, bola som v banke, proste všetky takéto veci, ktoré treba vybaviť pred odchodom. No ja som došla domov a revala som, ale z iného dôvodu, ako teda štandardne v poslednej dobe revem. Prečo sa u nás nedá nič normálne vybaviť, to za prvé, a prečo to všetko tak dlho trvá a prečo vás všade pošlu do keľu? Ja potrebujem sa odhlásiť zo zdravotky. Oni mi povedia, že oni to nerobia, že to mám spraviť online, keď tam dojdem. Hovorím, že dobre, v poriadku. Tak dostala som aspoň nejaké papiere na vypísanie, ale že by som vedela, kde to mám poslať, alebo že by som vedela, čo s tým mám robiť, nikto mi nepovie. Bola som v banke, hovorím im, že prepáčte, ja sa idem sťahovať do Arabských Emirátov, kde budem pracovať a bola by som rada, keby ste si to niekde zaznačili, aby vlastne mi nezablokovali kartu, keď budem tam fungovať. My také nerobíme. Neviem, či sa to ponovom nerobí, alebo proste som natrafila na nejakého takého človeka. Ale keď mi proste o týždeň zablokujú v Dubaji kartu a ja nebudem mať ako platiť, tak mňa porazí. Takže momentálne, čo sa týka úradov a týchto vecí, mala by som mať všetko vybavené, ale zároveň nemám nič vybavené, pretože 90% vecí sa nedá spraviť. Neviem, netuším. Aspoň sa mi bude trošku ľahšie odchádzať, lebo budem mať plné zuby Slovenska. Nevadí, pohoda. Dobre, výdych, nádych, proste ale na druhú stranu už mám skoro všetko zbalené, už mám skoro všetko pripravené. Ešte som si neistá, či si beriem oboje plutvy, aj látkovú, aj silikonovú, alebo si beriem iba látkovú. Musíme to všetko odvážiť a na základe toho zistím. Našťastie mám celkom veľa batožiny dovolenej, alebo teda zaplatili mi kufor navyše, takže mám jeden 30-kilový kufor, jeden 20-kilový kufor a do kabiny si môžem zobrať ešte 7-kilovú tašku. Zrejme si zoberiem ešte 3 kufle už sú asi moc, že? Dobre, nevadí, zoberiem si nejaký väčší ruksak. Takže uvidíme. Ak by mal niekto pocit, že zbaliť celý svoj život do pár kufrov je ľahké, tak nie je. Musíte naozaj prioritizovať a u mňa prioritu majú veci, ktoré si reálne neviem v Dubaji zadovážiť. To znamená, že neberiem si veľa kozmetiky, neberiem si takéto veci, to všetko si tam viem kúpiť. Skôr sa sústredím na také veci, ako sú veci, ktoré tam neviem zohnať, to znamená kozmetika z Japonska, ktorú používam a tam zrejme nebude, moje kamery, moje kadejaké takéto veci na fotenie, na natáčanie. Beriem si veľmi veľa fotiek rodinných, môjho psa, svadobné fotky s mojím manželom. Beriem si moje šperky, hlavne také, ako sú proste rôzne náhrdelníky spravené umelcami zo Slovenska a tak ďalej. Čiže všetky takéto špeciálne veci, ktoré len tak ľahko teda nezoženiem a viem, že mi tam budú chýbať. Takže je to celkom také zvláštne sa baliť. Na druhej strane som fungovala ako letuška dlhé roky, teda neboli to úplne najdlhšie roky, ale boli to cca 3 roky.
a fungovala som z kufra. To znamená, že čo sa týka balenia a chystania týchto vecí, tak viem, čo je treba, čo mi bude chýbať, čo mi naopak nebude chýbať a podobné veci. Ešte trošku figure outujem také veci, ako sú lieky a vitamíny a takéto, pretože trošku je to náročnejšie, čo sa týka Arabských Emirátov, takže uvidíme. Pri najhoršom si nezoberiem skoro nič, okrem teda mojich kvapiek na oči. A keď tak si to zoženiem tam, myslím si, že tam by nemal byť až taký problém zháňať teda takéto veci. Hlavne hovorím o takých, ako sú vitamíny a tak. No a už sa to blíži. Takže ešte nás čakajú 2,5 dňa cca celých. Je to veľmi náročné. Veľa lúčenia, veľmi veľa takých náročných momentov, ktoré vlastne musím zvládnuť. A najhoršie je na tom to, že vždy, keď ma chytí nejaký pláč, alebo proste som taká nejaká emočná z toho, tak mi je vynadané, lebo proste prečo pláčeš, ty ideš najlepšie. Alebo ja neviem proste, ale je to fakt náročné, je to fest náročné a na čo som sa to dala? Akože je to môj životný sen, vždy som o tom snívala a chcela som proste vystupovať v akváriu. A to sú také... To je proste to, že ako veľmi to chcem a zároveň ako veľmi to bolí, takže viac menej OK. A vedeli sme aj s mojim manželom, že pokiaľ sa mi tento sen chce splniť a má sa mi splniť, tak to nebude jednoduché a bude tam niekde háčik. Takže asi tak. V každom prípade to bude v pohode a zvládneme to a bude to na dničku. Ako môžete vidieť, už neplačem, keď o tom hovorím, takže asi je to dosť lepšie. Môj manžel ma plánuje v októbri prísť pozrieť najbližšie. Ten prvý mesiac by mi chcel nechať, aby som sa tam zabývala, aby som sa dostala do nejakej rutiny a tak ďalej. A potom v októbri ma príde pozrieť. Potom sme sa bavili o tom, že ma príde pozrieť aj na Vianoce. Takže vyzerá to, že nebudeme úplne mega totálne odlúčení natrvalo alebo tak. A že proste to bude fungovať. Ja si myslím, že to bude úplne v pohode. Proste budeme mať na chvíľku taký virtuálny vzťah. A to vôbec nevadí. Takže asi toľko odo mňa v tejto časti videa. Poďme sa pozrieť ďalej do nejakých ďalších vecí, ktoré sa budú diať vlastne do môjho odletu. Čo sa týka odletu, odchodu a týchto vecí, tak to už bude separátne video, pretože tam by som už chcela trošku natáčať detailnejšie. Teraz naozaj nenatáčam až tak veľa, pretože sa snažím fakt ten čas tráviť s mojou rodinou. A keď už budem sama, tak viac menej neúplne mám čo iné robiť, iba robiť content, takže... Dobre, nebudem vás zdržovať, poďme na ďalšiu časť videa. Už sme spalení a úprimne zbaliť sa do 2 kufrov ahoj skady. Vôbec nie je sranda, hlavne keď si tam máte zbaliť život na rok, pol roka. Áno, láska. Takže neviem, no veľa vecí mi chýba, budem si veľa vecí musieť dokúpiť a